Táto geneticky upravená rastlina sa stala predmetom sporov. Sporov o tom, ako narábame s jednou z najmocnejších technológií, aké kedy ľudstvo vytvorilo. Technológiou, ktorá polarizuje spoločnosť. Ich protagonistami sú dnes už penzionovaný profesor, ktorý si myslí, že jeho zlatá ryža zachráni životy detí na celom svete, švajčiarska agrochemická firma, ktorá najskôr chcela zlatú ryžu speňažiť, ale potom zmenila názor, a krajina, kde sa vykonávajú testy, ktoré by inde boli zakázané. RTVS uvádza dokumentárny film Zlatá ryža. Zachránia modifikované potraviny milióny detí? Výskumníci, ktorí upravujú plodiny, žiadajú viac voľnosti, slobody vykonávať svoj výskum bez politických obmedzení. Majú pocit, že moratórium, ktoré bolo roky uvalené na genetickú technológiu, im neférovo bráni v ich úsilí. No nedôvera verejnosti ku genetickým manipuláciám je veľká už mnoho rokov. Umelá manipulácia genetickej štruktúry rastlín a zvierat ľudí straší. Aj preto, že vedci váhajú odhaliť svoje tajomstvá a presne vysvetliť, čo vlastne robia. V tejto napätej a konfliktnej atmosfére profesor Ingo Potricus z ETH Univerzity v Curychu, Univerzity strojárstva, vedy, technológie, matematiky a manažmentu vyvinul v skleníku kmeň geneticky vypestovanej ryže, ktorá obsahuje vitamín A. Táto ryža má pomôcť podvyživeným ľuďom a nie zabezpečiť zisk poľnohospodárskemu priemyslu. Dúfam, že matky v rodinách, kde je nedostatok vitamínu A problém, pochopili, že táto ryža bude pre nich dobrá. Očakávame, že sa nám podarí dodať túto zlatú ryžu farmárom na Filipínach do konca tohto roka. Toto je výkladná skriňa genetického priemyslu. Zárodok geneticky modifikovaného priemyslu. Čosi ako trojský kôň. Je teda zlatá ryža požehnaním či kliatbou? Odpoveď na túto otázku sme šli hľadať na Filipíny. V tejto krajine konzumuje ryžu 90 miliónov ľudí. Tá nie je len hlavnou zložkou potravy, ale súčasťou kultúry. Od týchto ľudí žiadajú, aby zanechali svoje zaužívané zvyky a prešli na novú, zlatožltú odrodu ryže. Prišli sme na Filipíny zistiť, ako sa túto myšlienku darí realizovať. Povedali nám, že úrady do roka rozhodnú, či pestovať túto ryžu povolia. V Medzinárodnom inštitúte na výskum ryže sú prípravy v plnom prúde. Chcú na trh priniesť nový kmeň ryže. Naše pátranie sa začína v hlavnom meste Manila, metropole s 12 miliónmi obyvateľov. Chcú ľudia na Filipínach takýto druh výrobku? Poznáme všetky možné riziká. Neboja sa ľudia neznámych vedľajších účinkov, ktoré sa môžu vyskytnúť, keď sa obchody zaplnia geneticky modifikovanou verziou najdôležitejšej zložky ich potravy. Trčíme v hoteli. S miestnymi úradmi sme v kontakte už týždne, ale keď sme už tu, nechcú sa s nami stretnúť. Ale prečo? Boja sa možných nepríjemných otázok. Inštitút na výskum ryže s nami tiež prestal komunikovať. Keď sme boli vo Švajčiarsku, dohodli sme si nakrúcanie zberu ďalšej úrody zlatej ryže. Ale mesiac pred dohodnutým termínom našu žiadosť zamietli. Inštitút nám nevysvetlil prečo. Sme zmetení. Tvorca tejto zázračnej ryže, Ingo Potricus, žije a pracuje vo Švajčiarsku už mnoho rokov. Je oddaný myšlienke využívať nepopulárnu genetickú technológiu tak, aby pomáhala ľuďom. Odkedy som začal pracovať, chcel som dosiahnuť, aby výsledky mojej práce pomohli tým najchudobnejším. Ja nie som vedec, ja som inžinier.
Mám túžbu riešiť praktické problémy a využívam vedu ako spôsob riešenia problémov skutočného sveta. Sú v centre jeho snahy. Podvyživené a zleživené deti a tehotné ženy. Častým dôsledkom akútneho nedostatku vitamínu A býva slepota či dokonca smrť a Svetová zdravotnícka organizácia odhaduje, že nedostatkom vitamínu A trpí na celom svete 200 miliónov detí. Od 80. rokov Ingo Potricus sústredil svoju snahu výlučne na ryžu, základnú potravu chudobných. 13 rokov jeho výskum nepriniesol žiadny viditeľný úspech. Potom sa spojil s Petrom Bayerom, bunkovým biológom z Freiburgu. A spolu konečne dosiahli nepredstaviteľné. Raz večer vo februári 1999 mi Peter Bayer zavolal do laboratória. Bola už úplná tma a bol som tam už sám. A on zavolal a vraví: zapni si počítač, pošlem ti obrázok, ktorý sa ti bude páčiť. Samozrejme, že sme boli po tej dlhej dobe natešení, že vidíme nielen biele, ale aj pár žltých zrniek ryže, lebo to nám ukázalo, že sme to konečne dokázali. Svetové médiá oslavovali Inga Potricusa a jeho kolegu za ich objav. Vyznamenala ich aj vedecká komunita. Dočkali sa dokonca návštevy u pápeža. No vynálezcovia zlatej ryže boli ešte stále ďaleko od dosiahnutia svojho skutočného cieľa. Vybrali sme sa nájsť na Filipínach ľudí, ktorí trpia nedostatkom vitamínu A. Payatas, dedina na okraji metropoly Manila. 10 000 žijú z toho, čo nájdu v odpadkoch. Ak nájdu niečo, čo sa dá ešte použiť, skúšajú to predať za pár pesos. Za to si však zdravú stravu určite nekúpia. Pridali sme sa k miestnej lekárke Elmire Dysonovej na jej obchôdzke dedinou. Život je tu ťažký, vraví. Mnohí majú len jedno, maximálne 2 jedlá za deň. Doktorka Dysonová vyšetruje deti kvôli rôznym problémom v pravidelných intervaloch. Praví, rozmáhajú sa hlavne dýchacie choroby a infekcie a taktiež tráviace problémy. At least hindi naman siya maputla, no? At saka klaro yung kanyang mata, no? Walang mga vitamin. A čo nedostatok vitamínu A? Very good. Sige, tingnan ko yung kamay. I've been a doctor here in Payatas for about 3 years. Pracujem tu v Payatas ako lekárka už 3 roky a na tomto mieste som doteraz nepozorovala žiadny nedostatok vitamínu A. Je to tak zrejme vďaka pravidelnému prísunu doplnkových dávok vitamínu A medzi miestne deti. Ide o stály program pomoci z Ministerstva zdravotníctva. Vláda rozdeľuje vitamín A v zdravotníckych centrách, ako je toto. Deti vo veku od 6 mesiacov do 5 rokov dostávajú 2 dávky ročne, zadarmo. Tento program je veľmi úspešný. Podľa národných štatistík pred 10 rokmi 40% populácie nemalo dostatok vitamínu A. Pred 5 rokmi toto číslo kleslo na 15%. Nie je známe, koľko ľudí trpí nedostatkom vitamínu A dnes. Ryža s provitamínom A bude pre vládu lacnejšia. Iniciátori projektu sú si tým istí. No zlatá ryža najskôr musí prejsť cestu z laboratória na ryžové polia. Výskumníci začali hľadať peniaze a vplyv a oboje našli v najväčšej poľnohospodársko-chemickej korporácii sveta, Syngenta v Bazileji. Syngenta zareagovala na našu ponuku. Ponúkli sme spoločnosti obchodné práva na náš produkt. A za to bude spoločnosť podporovať náš humanitárny projekt. No je tu stále citlivá otázka. Kde je hranica medzi komerčným a humanitárnym využitím?
Naším cieľom bolo umožniť všetkým chudobným roľníkom zúčastniť sa projektu zadarmo. A samozrejme bolo v záujme Syngenty definovať slovo chudoba čo najúžšie, pretože na tom chceli zarobiť. Dohodli sme sa s nimi na definícii, že ak pestovateľ zlatej ryže zarobí ročne menej ako $10,000, tak sa to bude považovať za humanitárnu pomoc. Syngenta genetickú technológiu vylepšila. Počet cudzích génov zlatej ryži sa znížil z 9 na 2. Kukuričný gén a gén z baktérie. Ingo Potricus založil humanitárny výbor zlatej ryže, ktorá mala viesť zlatú ryžu k celosvetovému úspechu. Adriana Duboka, bývalého zamestnanca Syngenty, menovali za jej výkonného tajomníka. Vysvetlil nám, odkiaľ prišla finančná podpora zlatej ryže. Dnes je projekt Zlatej ríže na Filipínach a aj v Bangladéši už niekoľko posledných rokov financovaný Gatesovou nadáciou. Okrem toho je z malej časti financovaný aj malou sumou z Rockefellerovej nadácie a čiastočne z programu americkej pomoci v Ázii. Aj Warren Buffett prispel na našu podporu a takisto finančne prispel aj Bill Gates. Myslím, že podporujú tento projekt ako súčasť portfólia možných zdravotných zásahov s cieľom zlepšenia života chudobných ľudí v spoločnosti, zlepšenia ich životných podmienok a kvality života. Slávne mená, vplyvní filantropi ako finanční sponzori. Adrian Dubok naznačil, že peniaze od superbohatých darcov neboli len požehnaním, ale priniesli aj riziko. Avšak bez nich by sme nedosiahli nič. Takže nás veľmi teší, že od nich tie peniaze máme. Vždy, keď od nejakej organizácie dostanete podporu, tak začne zasahovať do riadenia, čo je pochopiteľné. A ako vystavovateľa šekov ju nemôžete odmietnúť. Gatesova nadácia chcela distribuovať zázračnú ryžu najskôr na Filipíny. My sme tam chceli ísť práve v čase zberu dôležitej, ale geneticky nemodifikovanej základnej potraviny, čo ešte žiadnemu filmovému štábu filmovať nedovolili. Hoci naše pozvanie následne zrušili, rozhodli sme sa napriek tomuto skúsiť. Stretli sme sa s miestnymi zástupcami Greenpeace. Tí sledujú projekt pestovania zlatej ryže skeptickými očami a poznajú presné miesta polí so zlatou ryžou. Skupina pozorovateľov pracujúca v tajnosti už miesta preskúmala. Toto tu je vstup na hlavné pole. A tu ďalej po ceste sú skladové priestory. Je to utajené miesto a podľa nás sa tam možno dejú podozrivé veci. Je to oplotené? Áno, je to oplotené. A je tam zakázaný vstup. Dokážu nás tam Greenpeace dostať? Prečo nás tam vediete? Aby verejnosť vedela, čo sa deje okolo zlatej ryže. Pretože diskusia o jej bezpečnosti a využití musí byť oveľa otvorenejšia. Experimentálne ryžové pole je na pozemku Phil Rice, Národného inštitútu na výskum ryže. Phil Rice a Švajčiarsky inštitút na zlatej ryži úzko spolupracovali. Pri hlavnej bráne nás zastavili. Napíšte svoje mená a oficiálny dôvod návštevy. Nebude ľahké dostať sa dnu. Zamestnankyňa nás vedie za šéfom. Pýtame sa ho, či smieme filmovať zber zlatej ryže. Zdravím, ja sa volám Daniel. Ukážete nám zlatú ryžu? Prosím, pane, nefilmujte. Nefilmujte, prosím. Žiadne kamery, žiadne informácie. To znie ako dobre strážené tajomstvo. Zlatú ryžu môžeme vidieť len na reklamnom plagáte. Ale nemala sa táto ryža dostať na trh už v tomto roku? Opäť sme zmetení. Pokúšame sa zahliadnúť testovacie pole zozadu.
To je ešte vaša ryža? Aha, teraz vidno kus testovacieho poľa. Ktoré to je? Bližšie sa už nedostaneme. Experimentálne pole je oplotené, ale to je všetko, čo z nášho miesta vidíme. Prečo sa verejnosti zatajuje, čo sa tam deje? Priemysel ju využíva ako výkladnú skriňu na začlenenie geneticky upravených plodín do potravinového systému. Bez otázok, bez kontroly, bez verejných informácií. Verejnosť nič nevie. Nevidíme ani skúšky. Nemôžeme poznať jej neškodnosť. Ale keď so zlatou ryžou prídu, riziko budeme znášať my. Takže my musíme vedieť, aké sú možné riziká a či si môžeme dovoliť tieto riziká podstúpiť alebo nie. A podľa toho sa rozhodnúť, či ju schváliť alebo nie. Odpor proti zlatej ryži na Filipínach rastie. Aj v parlamente. Späť v Manile. Stretli sme sa s Rafaelom Marianom, členom snemovne reprezentantov, ktorý je kritikom genetickej modifikácie. Pôsobil na nás bojovným dojmom. V súčasnosti máme u nás vyše 5 samosprávnych oblastí, ak chcete. Vydávajú svoje vlastné nariadenia a povoľujú skúšobné komerčné testovanie a obchodovanie s produktmi, ktoré obsahujú geneticky modifikované zložky, vrátane tejto zlatej ryže na svojich samosprávnych územiach. A ich počet stále rastie. Nechceme, aby náš domáci potravinový trh zaplavila zlatá ryža. Ale výsledok je taký, že už je ovládaný obrými nadnárodnými korporáciami ako Syngenta a iné. Ale chcú ju rozdávať zadarmo. Zadarmo? Neverím, že bude zadarmo navždy. Ich primárnym motívom je zisk. Nerobia to pre ľudstvo, sociálnu spravodlivosť, ani spoločenskú rovnosť. Ale na podporu sociálnej nerovnosti. Náš projekt má veľa odporcov, o tom niet pochýb. A vy im rozumiete? Veľmi nie. Nie, pretože táto ryža je ako normálna ryža, len obsahuje beta-karotén. A každý... Prečo by ste nechceli dať beta-karotén ľuďom, ktorí chcú prežiť, alebo chcú naďalej vidieť? Kvôli ideológii? Lebo ste proti globalizácii? Lebo nemáte radi kapitalizmus? Lebo to vyzerá ako skrytý motív? Pretože máte romantický vzťah k drobnému farmárčeniu? Tak buďte drobný farmár v rozvojovej krajine. Skúste byť rok chudobný. A potom uvidíme, čo poviete. Šli sme na typické trhovisko zistiť, čo si miestni ľudia myslia o zázračnej ryži. Ako to s novým tovarom často býva, panuje určitá nedôvera. Ale zaujímali nás spontánne reakcie ľudí, keď zrazu na mieste obvyklých bielých či červených zrniek uvidia zrnká žlté. Priniesli sme predajcom a zákazníkom ukázať malú plechovku zlatej ryže. Čo poviete na túto ryžu? Takú som ešte nevidela. Ja neviem, lebo takúto sme ešte nevyskúšali. A predávali by ste ju? Myslím, že nie. Možno, ale musím ochutnať, než si tú ryžu kúpim. To nie je dobrá ryža, lebo má žltú farbu. Ako stará ryža, veľmi stará ryža. A ľudia by ju nejedli, nie je dobrá.
Katolícka cirkev je pre ľudí na Filipínach veľmi dôležitá. 90% z nich sú katolíci. Cirkev má v tejto krajine veľkú moc. V rozhovore sme sa dozvedeli, že katolícka cirkev sa postavila proti geneticky manipulovaným produktom, ako je zlatá ryža. Vatikán v tomto prehľade píše, že myslieť si, že biotechnológie či geneticky modifikované produkty vyriešia problém chudoby, je veľmi naivná domienka. Naša cirkev sa veľmi silno stavia proti geneticky modifikovaným produktom, teda aj proti zlatej ryži. Predovšetkým si však myslíme, že tieto geneticky modifikované výrobky sú ohrozením zdravia. A nemali by sme obetovať zdravie ľudí a ani ich životné prostredie kvôli krátkodobému zisku korporácií. Zázračná ryža zo Švajčiarska teda čelí veľkej vlne odporu a nedôvery. Máte pocit, že chcete tým ľuďom pomôcť, ale oni vašu pomoc nechcú? Áno, presne tak. Prekvapuje vás to? Ako občan Švajčiarska ste museli mať veľa príležitostí vidieť, aké sú transgenetické plodiny nepopulárne. Túto zlatú ryžu považujú profesijní odporcovia genetického inžinierstva za nebezpečnú plodinu, pretože zároveň ukazuje, že technológia sa využíva nielen na prospech firmy Monsanto, ale aj na pomoc chudobným, na verejné blaho a na zlepšenie verejného zdravia. A nik z nej nemá žiadny zisk. Za celý život som za našu prácu neprijal ani halier. Celá humanitárna rada tomu venovala svoj čas a nikdy za to neprijala žiadne peniaze. To znamená, že všetky tie argumenty, ktoré odporcovia GMO radi používajú, nie sú pravdivé. Preto bojujú proti našej zlatej ryži všetkými možnými prostriedkami a zdrojmi. Čína. Čiangku, mestečko v provincii Hunan. Je október 2012. Náš prieskum ohľadne zlatej ryže nás priviedol do školy, kde americkí vedci testujú tento produkt na 6 až 8 ročných deťoch. Podľa Greenpeace a vedcov, kritickým ku genetickým technológiám, sa testovanie vykonávalo bez oboznámenia rodičov, že ich deti krmia geneticky modifikovanou ryžou. Prišli sme sem zistiť, čo sa naozaj stalo. Podarilo sa nám stretnúť s niekoľkými deťmi a ich rodinami a spýtať sa ich na tento experiment. Boli tam stoly s číslami. Mali sme si sadnúť a jesť. Boli tam čísla? Áno. Pamätám si, že som bola číslo 54. Sledovali nás a pozerali, koľko zjeme. A keď sme niečo nechali, zapísali si to. Tie ryžové gule boli hnusné, nechutili mi. Ak ste všetko nezjedli, nedostali ste zápisník alebo farbičky. Ak ste nezjedli dosť, nepustili vás von. Bál si sa? Áno, veľmi. Kto vám bral vzorky krvi? Ten muž, ktorý nosil jedlo a niekoľko doktorov. Americkí výskumníci dali školám stravu zdarma. Ale nepovedali rodičom, že ich deti jedli geneticky modifikovanú ryžu. Dali ste povolenie, aby vaše dieťa jedlo zlatú ryžu? Vtedy sme to nevedeli. Nepovedali nám, že je to geneticky modifikované jedlo. Keby som to bola vedela, nedovolila by som to. Veľa rodičov to teraz ľutuje. Vraveli, že to jedlo je pre deti veľmi zdravé. Hovorili čosi o spiruline či čom. My sme tomu nerozumeli.
Povedali len, že je to veľmi dobré, preto sme podpísali to povolenie a dovolili deťom jesť to jedlo. Veľmi sa hnevám. Moja nevesta a môj syn tu neboli. Nechali dieťa na starosť mne. Ak sa niečo stane, zodpovedná budem ja. Neviem, čo sa stane. Ale veľmi sa toho bojím. Títo ľudia sa cítia oklamaní. Čo si zodpovedné úrady mysleli? Štúdia bola financovaná Národným zdravotným úradom Spojených štátov a vykonaná univerzitou Tufts. Oficiálne sa k tomu nevyjadrili, lenže tento výskumný projekt je predmetom prebiehajúceho vyšetrovania. Ako tento príbeh sedí s humanitárnymi myšlienkami jeho tvorcu? Predpokladali sme, že všetko sa vykonáva správne. A ja to stále predpokladám. Ja čínskych partnerov nepoznám. Poznám partnerov z USA. A naozaj stále verím, že všetko robili správne. Prečo to musia vedieť? Ako je vyrábaný špenát použitý pri skúškach? Ako bola vyrobená želatína v kapsulách obaľujúcich každú dávku, alebo beta-karotén, ktorý bol v oleji? Odkiaľ bol ten olej? Nie je žiadny dôkaz, že s genetickým inžinierstvom je nejaký problém. Sú genetické úpravy plodín neškodné? Experiment s potkanmi vyvolal isté pochybnosti. Na univerzite v Caen vo Francúzsku potkany 2 roky krmili geneticky modifikovanou kukuricou. Bol to prvý dlhodobý experiment s geneticky modifikovanou stravou. Výsledok? Genetická kukurica spôsobuje nádory. Štúdiu viedol francúzsky genetický výskumník Gilles-Éric Seralini. Nádory sa objavili 4 mesiace po začiatku štúdie. Ako viete, nádor sa môže najskôr rozvinúť po 90 dňoch. Veľmi sa rozmnožili a tiež počet chorôb obličiek a pečene, ktoré mali za následok smrť potkanov, zhruba koncom 1. roka. To znamená asi v polovici normálnej doby života týchto zvierat. Seralini vysvetľuje výskyt týchto nádorov takto. Genetická manipulácia zmenila chemické zloženie krmnej kukurice, čo mohlo potlačiť imunitnú obranu zvierat proti rakovine. Naše výsledky ukazujú, že všetky už prebiehajúce projekty genetického inžinierstva by sa mali zastaviť. Táto štúdia vyvolala vo vedeckej obci kontroverzné reakcie. Genetický výskum je veľmi konfliktná téma, politicky aj ideologicky. Seralini volá po hlbokom preskúmaní rizík, a to aj pri zlatej ryži. Ak to beriete vážne a nechcete sa zahrávať so zdravím verejnosti, je absolútne nevyhnutné urobiť dlhodobé testy ako tento, než pustíte tú ryžu na trh. Zlatú ryžu by podľa Federálneho úradu zdravia sotva pustili na švajčiarsky trh bez predošlých testov na zvieratách. Ale pre Filipíny žiadne takéto testy neprebehli. Máme štúdiu Švajčiarskeho národného výskumného programu, ktorá výslovne vraví, že podľa všetkého, čo zatiaľ vieme, žiadne nebezpečenstvo nehrozí. A nečaká sa ani žiadne teoretické nebezpečenstvo. V zlatej ryži máme tú istú látku, ktorú jeme každý deň, keď jeme mrkvu, ktorej sme už zjedli stovky kilogramov, bez akýchkoľvek nepriaznivých následkov. Sú to presne rovnaké molekuly, čo bolo vedecky jasne dokázané. A pri zlatej ryži, ktorá môže ochrániť deti pred smrťou či slepotou, máme vykonať dlhodobý, možno 50-ročný výskum, než uznáme, že je bezpečné ju jesť? To mi znie trochu bláznivo. Ale majú geneticky upravené plodiny neznáme vedľajšie účinky? Máme podstúpiť to riziko. Ostrov Bohol, oblasť v centrálnej časti Filipín, to riziko podstúpiť nechce. Vláda ostrova geneticky upravované plodiny zakázala, takže tu sa zlatá rýža neobjaví. Ale podľa národných štatistík obyvatelia ostrova trpia nedostatkom vitamínu A. Ako budú tento problém riešiť? Je nedeľa ráno.
Navštívili sme rodinu Omakovcov, typických pestovateľov ryže. Varenie ryže je prvá vec, ktorú každý deň robia. Rodina je sebestačná. Žijú z toho, čo vypestujú. Majú malú šancu zarobiť peniaze na nákup jedla v obchode. Musia sa spoľahnúť na to, čo poskytuje príroda. Dcéra Rachel odlamuje pár vetvičiek zo stromu moringa. Jeho listy sú veľmi bohaté na vitamíny a minerály, vrátane provitamínu A. A trochu stebiel citrónovej trávy na chuť. Which we are about to receive from thy mouth, to Christ our Lord. Amen. For the Son of the Spirit. Rodina obvykle konzumuje červenú ryžu. Vravia, že je výživnejšia než tá biela. K ryži majú trochu rýb a ako prílohu listy stromu moringa zo záhrady. Stále jeme ryžu. To, čo jeme, záleží na tom, čo vypestujeme na záhrade a čo si môžeme dovoliť kúpiť. Mäso majú výnimočné. Občas nejaké to vajce. Podľa toho, čo ich skromná farma poskytne. Ovocie poskytuje dôležité živiny. Kokosové orechy, mangá, banány. Sme prekvapení, koľko toho dokážu získať zo skromných zdrojov, ktoré majú naokolo. Farmár Lloyd Omak nám ukazuje svoje ryžové polia. Vlastní len 4 hektára pôdy. Väčšinou na nich nie je dosť ryže ani pre jeho 6-člennú rodinu. V tejto fáze rastu musí byť ryža zaplavovaná každé 2 dni. Tomu pomáha bojovať proti hlavnému škodcovi, slimákom, biologickou metódou. Nie je to veda, ale funguje to bez použitia chemických látok. Ubezpečuje nás, že táto metóda je na jeho malej farme úspešná. Zisťujeme, že rodiny farmárov na tomto ostrove sa organizujú do tzv. Púrokov, skupín 10 až 15 rodín, ktoré sa učia poľnohospodárskym postupom. V prípade potreby môžu dostať sadenice aj zadarmo. Ostrovná vláda navyše vzdeláva aj miestnych zdravotníckych pracovníkov. Good afternoon, everyone. V týchto kurzoch sa napríklad učia, ktorá zelenina a ovocie je bohatá na vitamín A. Sweet potatoes, banana, saluyot, the mango, the red meat, the papaya, the egg, and the kangkong. So, využívame príležitosť spýtať sa, či sa v súčasnosti na ostrove vyskytujú prípady nedostatku vitamínu A. Nie sú hlásené žiadne prípady. Ani jeden? Nie. Kedy ste mali posledný prípad? Videla som, naposledy to bolo v roku 1986, keď bolo jedno dieťa v zlom stave. To je ohromujúce tvrdenie. Podľa národných štatistík ostrov považujú za región s nedostatkom vitamínu A, ale miestni zdravotníci žiadne prípady nezaznamenali. Nevedia, kde a ako národné štatistiky vznikali. Naša návšteva ostrova priniesla množstvo nových otázok. Videli sme ľudí, ktorí napriek chudobe majú dobre vyváženú stravu. V rozpore s národnou štatistikou tu nie je náznak nedostatku vitamínu A. Čo nám vynálezca zlatej ryže povie k tomu, čo sme tu zistili? Neprekvapuje ma to, lebo to sa veľmi ťažko zisťuje. Hoci štatisticky je isté, že také prípady existujú.
Filipíny nie sú veľmi dobrý príklad, lebo na Filipínach je nedostatok vitamínu A problémom len 10% obyvateľov. Iné krajiny poskytujú lepší príklad. Nedávno som bol v Indii, kde som navštívil dedinu domácich roľníkov. A len za 30 minút som tam videl 2 prípady. Takže prípady existujú, len ich musíte hľadať v tých správnych častiach populácie. Hoci je nedostatok vitamínu A vraj rozšírenejší v Indii, zázračnú ryžu plánujú najskôr uviesť na Filipínach. Kontaktovali sme mnohé organizácie a úrady, ktoré dokumentujú nedostatok vitamínu A. Bez úspechu. Chceli sme hovoriť so zodpovednými národnými orgánmi. Opäť bez úspechu. Namiesto toho poslali e-mail, odkazujúci nás na iný orgán. Opäť raz sme boli zmetení. Odkázali nás na úrad, ktorý sme už kontaktovali, menovite Národný inštitút na výskum ryže Philrice. Inými slovami, na ľudí, ktorí spolupracujú so švajčiarskym inštitútom na uvedení zlatej ryže na trh čo najrýchlejšie. A zrazu sa dvere otvorili. Máme stretnutie s Antoniom. Antonio Alfonso je hlavou projektu Zlatá ryža. Spýtali sme sa ho, prečo nám nedovolili zber Zlatej ryže filmovať. Čo vám na nás vadí? Viete, áno, dostali sme vašu žiadosť a naše komunikačné oddelenie ju posúdilo. A my sme aj uvažovali o povolení filmovať, ale nakoniec sme sa rozhodli, že to nie je vhodné. Že na to nie je vhodný čas. Ale z akého dôvodu, to vám nemôžem povedať. Ale my máme rovnakú odrodu Zlatej ryže. Odkiaľ to máte? To je tajomstvo. Som si istý, že nepochádza z Filipín, lebo Filipíny... Je to naozaj Zlatá ryža? Neveríte tomu? Neverím, lebo nie je možné, aby niekto ako vy z médií toto mal. Na Filipínach je jasne dané, že prístup k Zlatej ryži je obmedzený len na oprávnený personál. A myslím, že vy k Zlatej ryži nemáte povolený prístup. Môžete nám povedať, čo sa deje so Zlatou ryžou potom, ako sa zožne? Ďalším krokom je zozbierať všetky potrebné údaje. Tie spoly sú len časťou z nich. Máme údaje z laboratórií, viete, analýzu proteínov, analýzu zloženia a podobne. Tieto všetky sú potom základom regulačných údajov, ktoré sa poskytnú regulátorovi, ktorým je oddelenie na ministerstve poľnohospodárstva. Oni na základe týchto údajov zhodnotia, či je Zlatá ryža bezpečná, či spĺňa všetky požiadavky biobezpečnosti. Kedy budú ľudia na Filipínach Zlatú ryžu jesť? Kedy bude prístupná na konzumáciu a sadenie? Kiež by som to vedel povedať. Kiež by som vedel konkrétne odpovedať na túto otázku, ale neviem. Pretože bude záležať na regulátoroch, či a kedy Zlatú ryžu schvália na základe údajov, ktoré im dáme. Keby rozhodovali títo ľudia, Filipínci by Zlatú ryžu nejedli nikdy. Toto je pestovateľské centrum ríže v Masipagu, organizácia tvorená malými roľníkmi. Je to celonárodná sieť s 35 000 členmi, roľníkmi používajúcimi tradičné nástroje, ktorí pestujú tradičné druhy ríže. V súčasnosti máme na tejto farme zasadených 1200 rôznych druhov sadeníc. No v tejto konkrétnej výsadbe boli niektoré zasadené v období vlhka. Dohromady máme vysadených 2600 rôznych odrôd.
Obrovská rôznorodosť. Čito Medina a jeho tím zaznamenávajú každú jednu odrodu so všetkými ich vlastnosťami. Farmári môžu dostať vyskúšané a skontrolované tradičné druhy a pestovať ich sami. Zdarma. Čito Medina nás vzal do trezoru ich organizácie. Toto je prezentácia celej našej zbierky ryžových odrôd, tradičné na tejto strane a masipakská ryža na druhej. Je dôležité zachovať ich všetky, lebo mnoho z nich je prispôsobených na rôzne environmentálne podmienky, prispôsobených na klimatické zmeny a iné extrémne udalosti. Takže aby farmári prežili, aby mali čo jesť, aby sa mali čím uživiť, potrebujú mať takéto rôzne odrody. A navyše, poskytovanie týchto odrôd farmárom je dôležité pre rozvoj vidieka a roľníctva, pretože v dnešnej dobe, keď sa odrody dávajú patentovať a roľníci si ich musia kupovať, aspoň tí najchudobnejší dostanú sadenice od nás a môžu ich pestovať, aby prežili. Podľa Čita, zlatá ryža nie je na prežitie potrebná. Expert na rozličné druhy ryže nalieha, aby sme si z jeho zbierky vybrali jednu odrodu a ochutnali ju. Kto v tejto krajine zlatú zázračnú ryžu naozaj chce? Vláda? Vedci? Medzinárodný inštitút na výskum ryže? Nakoniec nám aj tento ústav svoje dvere otvoril. Dôvod, prečo zmenili názor, zostáva záhadou. Dokonca nám ponúkli ukázať skutočnú zlatú ryžu pestovanú na Filipínach. Nebolo to vonku na poli, ako nám pôvodne navrhli, ale na prísne stráženom experimentálnom poli v centrále ústavu. Bruce Tolentino nás vedie k ich najstráženejšiemu pokladu. Takže toto je zlatá ryža. Vstup do tohto skleníka je kontrolovaný. Musíte sa zapísať. A dávame pozor, aby sa do neho nedostali žiadne zvieratá či potkany a neroznášali semená. Chceme zaistiť, aby tu prebiehajúci výskum spĺňal všetky pravidlá, ktoré si vyžaduje skutočná veda. Zlatá ryža rastie v hermeticky uzavretom skleníku. Má všetká tá ochrana chrániť zvieratá? Čo by sa stalo, keby vtáky začali jesť tieto beta-karoténové zrná? Odpoveď na túto otázku zatiaľ nepoznáme. Ukazujú nám, ako geneticky modifikované plodiny zbierajú jednu po druhej. Takže my tieto odrody zasadíme a testujeme rozličné odrody, aby sme zistili, ktorá z nich poskytuje najvyšší obsah beta-karoténu. A s každou novou výsadbou sa snažíme tieto odrody vylepšiť. V tejto fáze tu už máme zlepšenie pri odrodách vysadených na poli. Ale pracujeme ďalej, lebo obsah beta-karoténu musí byť väčší, aby spĺňal tie štandardy, ktoré sú stanovené. Ryža je zjavne stále v skúšobnej fáze, ale čaká sa, že úrady schvália jej príchod na trh už v tomto roku. Opäť sme zmetení. Úrady už schválili niekoľko geneticky upravených plodín. Magická chvíľa. Keď odstránime obal, objaví sa žlté zrnko. Úrady sú presvedčené, že tieto zrnká budú čoskoro sláviť úspech. Polovica obyvateľov sveta konzumuje ryžu každý deň. Tak ak ju môžete obohatiť, ak ju viete posilniť vitamínom beta-karoténom, môžete pomôcť množstvu ľudí bez ďalších nákladov. Dúfame, že táto ryža bude dostupná už tento rok. Neprekvapilo by ma, keby o 50 rokov ľudia uvideli bielu ryžu a povedali, aká slabá ryža. A keď im starí rodičia povedia, to sme my jedávali, nebudú im veriť.
Pôvodne sa mala zlatá ryža predávať iba na Filipínach a v Bangladéši. Taký bol plán stanovený Gatesovou nadáciou. Tá, ako hlavný donor, môže robiť rozhodnutia. Ale tvorca zlatej ryže Potricus chce, aby ju ponúkli na celom svete a radšej skôr ako neskôr. Poburuje ho diktát peňazí. Oni sa pridali k projektu až na konci, keď sme už boli skoro hotoví. Pracovali sme na vývoji tejto ryže 20 rokov bez akejkoľvek pomoci Gatesovej nadácie a nakoniec príde Gates so svojimi peniazmi, celý projekt prevezme a zmení ho na Gatesov projekt. Syngenta postúpila svoj výskumný materiál Ústavu na výskum ryže a neskôr v spolupráci s Gatesovou nadáciou odovzdala ústavu aj všetky práva a povinnosti týkajúce sa zlatej ryže. Jej vynálezca túto dohodu z roku 2010 neschválil. Ale jeho námietky boli ignorované. Dnes má Potricus pocit, že ho odstavili. Tá rýža, s ktorou dnes na Filipínach pracujú, je vlastne ešte vaša? Morálne aj legálne stále patrí nám. Ale podľa dohody o prevode materiálu, dohody medzi Gatesovou nadáciou, ústavom a Syngentou, sme boli vyšachovaní. To znamená, že teraz nemáme priamy vplyv na to, čo za posledné 2 roky ústav robil. Nie sme z toho vývoja šťastní. Považujeme ho nielen za neférový, ale aj legálne neprípustný. Nemáme však v úmysle Syngentu za to žalovať. Syngenta nám poslala list s vyjadrením. Tvrdenie, že ústav môže dočasne rozhodovať, ako sa nakladá so zlatou ryžou, je nesprávne. A ďalej píšu, vyhlasujeme, že náš záujem ohľadom zlatej ryže má čisto humanitárny základ. Šľachetná motivácia, ktorú však Syngenta odmietla povedať pred kamerou. Sme zmetení. Celé týždne sme Syngentu presviečali podieľať sa na tomto filme. Bez úspechu. A čo sklamaný vynálezca Potricus? Zostáva optimistom. Dosiahnem svoj cieľ, keď našu ryžu budú jesť ľudia, pre ktorých sme ju vytvorili. Teda chudobní ľudia v rozvojových krajinách, ktorým hrozia vážne choroby spôsobené nedostatkom vitamínu A. Ja mám 79 rokov. Neviem, či to budem o rok, či o 2, či 3. Dúfam, že budem ešte žiť, keď budú zlatú ryžu jesť na Filipínach a možno aj v Bangladeši. Naozaj pomôže geneticky modifikovaná ryža profesora Potricusa ľuďom v rozvojových krajinách, tak ako jej tvorca dúfa? Prečo sa úrady skrývajú za zatvorenými dverami? Ak zlatú ryžu na Filipínach schvália, brány sa otvoria a prídu celosvetové dôsledky. Keď raz geneticky modifikovaný druh najzákladnejšej potraviny ľudstva schvália, bude ľahšie získať povolenie aj pre ďalšie geneticky upravené potraviny. Na slovenskom znení spolupracovali Martin Hronský, René Jankovič, Peter Krajčovič, Ľubica Očková, Robert Rod, Katarína Kryžanová, Peter Kolárik, Miroslav Lantaj, Ružena Zindlerová, Marica Mináriková, Miro Kováčik, William Tokár a Štefan Salzwasser. Vyrobila RTVS 2004.